233. Ďakujem. Hasičské družstvo, nazdar! V súťaži vám prajem veľa športových úspechov, no a nech vyhrá ten najlepší. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám, že ste sa zúčastnili na tejto súťaži a dúfam, že aj o rok sa tu znova stretneme. A vám to vyjde. Dovidenia. My som táta z Rovejsakát. Na záver ešte raz ďakujem všetkým, ďakujem našim sponzorom, ďakujem našim rozhodcom, ďakujem našim ceným hostom, ktorý...